Svätá Terézia Benedikta od kríža hovorí: Už teraz prijímam smrť takú, akú mi Boh určil. S dokonalou odovzdanosťou do jeho vôle a s radosťou. Prosím Pána, aby prijal môj život a smrť na svoju česť a slávu. Za všetky záležitosti najsvätejšieho srdca Ježišovho a Máriinho, za svätú cirkev a najmä za zachovanie, posvetenie a dokonalosť nášho svätého rádu. Za všetkých mojich blízkych, živých aj mŕtvych. Za všetkých, ktorých mi Boh dal, aby nikto z nich nezahynul. Väčšina z nás sa smrti bojí. Prečo? Napriek zdaniu nie je odpoveď na túto otázku ťažká. Bojíme sa smrti, lebo v živote sme neboli dobrými žiakmi na hodinách, keď sa preberala učebná látka odovzdávania sa. Priveľa vecí sme si podržali pre seba a nedokázali sme ich odovzdať. Zdravie, dôvtip, schopnosť poradiť si, atraktivitu, obľúbenosť u druhých, výhody, obľúbené osoby, úlohy, miesta. V skutočnosti sme ich nikdy neodovzdali. Odovzdanosť seba samého ako najlepší spôsob prípravy na smrť je niečo veľmi konkrétne. Tak ako v modlitbe istého človeka. Pane, keď trpím, pošli mi niekoho, kto potrebuje útechu. Keď je môj kríž už veľmi ťažký, dovoľ mi vziať ešte kríž druhých. Keď nemám čas, pošli mi niekoho, kto práve v tomto okamihu potrebuje pomoc. Keď nemám odvahu, pošli mi niekoho, kto potrebuje povzbudiť. Keby som chcel, aby ma niekto pochopil, daj mi niekoho, kto potrebuje porozumenie. Keď zatúžim, aby sa niekto o mňa staral, pošli mi niekoho, kto potrebuje starostlivosť. Keď myslím len na seba, obráť moje myšlienky na druhých.